Počúvate podcast strany Sloboda a Solidarita. So štátom tajomničkou ministerstva školstva Svetlanou Sitovou sa budeme rozprávať o pandémii a vrátime sa k nej takým asi aj pekným spôsobom. Ministerstvo školstva ocenilo ľudí, ktorí pomáhali počas pandémie. Ako ste vyberali, najprv si povedzme ten kľúč tých ľudí, ktorí si zaslúžia také špeciálne poďakovanie? Najdálnejšie sme ich nevyberali my, ale vyberali ich ľudia, ich klienti, ich deti, rodiny, s ktorými pracujú, kolegovia zo škôl, ale aj kolegovia učitelia či z iných poradní. Čiže ono, ten proces je taký, že nominujú svoj osobnosti poradenstva ľudia z terénu. Potom príde taký sumár, Zasada komisia, ktorá tiež boduje vlastne všetkých, všetky poradne alebo všetky osobnosti, ktoré prídu. Zase komisia na konci zasadne, a toto už nie je také náročné, lebo tamto bodové skóre je vždy jasné, takže výťazov viac menej len si povieme podľa bodového skóra a potom včera ich odprezentujeme všetkým na svetlo sveta. Kto si teda zaslúži špeciálnu cenu za to, ako pomáhal deťom počas pandémie? A tento rok bol taký veľmi, veľmi špecifický, špecifický práve kvôli tej pandémii, alebo tak ako školstva vo všetkých odvetviach takmer, tak aj tí naši poradenskí kolegovia museli veľmi prepnúť do online režimu. Mm. A kto si zaslúži, ja možno zhrniem také tie dojmy, že kto včera vyhral, to sú ľudia, ktorí sú mimoriadne pokorní vo svojej profesii, mm. mimoriadne múdri, citliví, a ktorí svoju prácu každý deň robia naplno, ale robia naplno predovšetkým pre dieťa, konkrétne dieťa. Mnoho razy hľadajú cesty, ktoré sú úplne nové, pretože predtým išli po cestách naše dieťa alebo žiaci, ktoré nefungovali. A oni majú také všetci jedno krédo, že je dôležité dostať sa cieľu a tie cesty pre naše deti musíme hľadať spolu s nimi, lebo tie východené školstve mnohokrát nie sú pre nich úplne účinné. A keď hovorím o našich deťoch, tak v tomto prípade sú to všetky deti, ktoré majú rôznorodé ťažkosti, diagnózy, a špecifické potreby. V ten minulý rok práve tá potreba pomoci a nejakých konzultácií vybehla tak, ako sme ani nepredpokladali, že vybehne. Tí deti tým, že boli zavreté doma, že sa nesmeli stretávať s kamarátmi, že fungovali v online cez deň a potom aj večer s kamarátmi, tak to úplne že všetko zmenilo. A asi to nechalo veľmi vážnu stopu, lebo to bol dlhý čas, ktorý boli deti takto izolované, čiže tá práca bude teraz ešte aj nasledovať s nimi. A ako veľmi sa zmenila práca práve týchto konzultantov aj vďaka tomuto? Mm -hmm. Veľmi. <laughs> Jednoduchá odpoveď, že veľmi. Mnohí z nich, mnoho terapeutov, mnoho psychológov, špeciálnych pedagógov, sociálnych pedagógov, museli prejsť do online sveta. Aj oni. A vyšli zo svojej komfortnej zóny, na ktorú boli zvyknutí. A aj ocenené napríklad poradne včera, boli poradne, ktoré napríklad robili preventívne akcie zrazu na YouTube alebo na Facebooku. A robili kyberporadenstvo, to znamená, že, že reálne sa pre, preplí do Messengeru, do Instagramu. Dokonca máme poradne, ktoré sú na TikToku. Čiže oni zrazu, to je to, čo neustále hovoríme, že aj tie sociálne siete vedia byť nástroj, ktorý je účinný na pomoc, ak ho vieme využívať. A toto sú práve ľudia, ktorí celú alebo väčšinu tej svojej práce v online režime museli sa naučiť používať. A nie je to úplne jednoduché, lebo na to nie sú žiadne metodiky známe ani žiadne know-how, ale, ale zvládli to. A musím povedať, že práve tie včerajšie ocenené poradne a tí ľudia boli tí, ktorí nečakali na usmernenia z rezortu školstva alebo teda z našej priamoredenej organizácie z Výskumného ústavu detskej psychológie a patopsychológie, ale oni boli tí, ktorí potom učili všetkých a od nich sme čerpali aj tie odporúčania pre ostatných. Ja sa ale zamýšľam nad tým, že keď má dieťa problém, tak keď už skončí v poradni, tak už je ten problém veľký. A dá sa naozaj takto na dielku, cez obrazovku reálne pomôcť tínedžerovi, ktorý ťažko rozpráva o svojich pocitoch, ťažko sa zveruje a, a nemá tam ten kontakt s blízkym človekom, na ktorého mm. sa môže pozrieť, pred ktorým kľudne môže aj mlčať 20 mm. minút, keď na to príde. Maria, ty si použila práve vekovú kategóriu, ktorá, pre ktorú je ten online priestor dôvernejší ako mnohokrát reálny mm. priestor. To je nebezpečné pre súčasnú dobu veľmi, ale práve tí tínežery sa skôr paradoxne otvárajú v tom online priestore a toto nás keby všetkých posunulo a možno aj zdvihlo várovne ukazovák, že pozor, pozor, že tie deti sa na alebo tí mladí ľudia sa cítia v online priestore bezpečnejšie, rýchlejšie sa mnohokrát otvárajú. Ale pravdou je, že takéto mm, už systémové poradenstvo, terapie, keď človek potrebuje pracovať aj s neverbálnou komunikáciou mnohokrát teraz zo strany terapeuta, vyhodnocovať z toho mnohé veci, tak sa to nedá. Ale m, učíme sa, to, to, to kyberporadenstvo, ky, kyberterapie, online priestore je, je absolútne novým pre mnohých našich kolegov. M, potrebujeme, aby sa v tom cítili komfortne aj oni a aby sa v tom cítili komfortne aj naši klienti. Avšak a nikdy to nenahradí ten osobný kontakt a to potrebujeme nastaviť, aby nám ten klient alebo ten mladý človek dôveroval a prirodzene potom prišiel do, do fyzického kontaktu, do fyzického spoznania. Ale niekedy nám to uľahčuje, alebo teda kolegovia interpretujem teraz ich slova, lebo ja som do toho systému vypadla práve v tom pandemickom období, ale počas pandémie im to veľmi pomohlo. Dokonca aj prísť bližšie ku klientom, ktorí predtým s ním chodili dlhšie a, a neboli až tak otvorení. A teraz hovorím vyslovene o tínedžeroch. u tých mladších detí je to špecifické a mh, ďaká teda za to, že to ešte nie je v takej rovine, že ten sociálny priestor je pre nich prirodzenejší ako reálny. Pribudlo detí, ktoré riešili problém? Alebo teda povedzme si, ako? Ako mm. je to možno v číslach rádovo, ak to vieme? Uh, je, máme trojnásobne uh, vyšší počet detí, ktoré sa hlásia do poradní, ktoré sa hlásia či už do poradní na, na ktoré majú mieste svojho bydliska, alebo na krízové linky. Na tie krízové linky to má štvornásobne väčší počet. Čiže tie čísla hovoria za všetko a raz je to neustále viac a viac. Keď hovorím viac a viac, tak to je práve o tých dopadoch, o ktorých hovoríme dlhšie, že na duševné zdravie môžu byť oveľa intenzívnejšie a razantnejšie tie dopady post pandémii ako počas pandemického obdobia. A ja si tu ináč pomôžem teraz... Včerajším stretnutím večer bolo osobnosť poradenstva a počas dňa som sa stretla s mladými ľuďmi na gymnáziu v Dubnici, kde sme riešili tému duševného zdravia v rámci, jeho, v rámci ich projektu v triede. A práve títo mladí ľudia hovorili, aké je, ako si zrazu o mnoho viac všímajú a tých svojich kamarátov, blízkych, ako si viac všímajú tie partie, v ktorých fungujú, že sa mnohí z nich uzavreli, tí ich rovesníci, že sa mnohokrát uzavreli mladší súrodenci a títo mladí ľudia sú teraz veľmi, veľmi citliví a veľmi intenzívne to vnímajú. A čo bolo úplne úžasné, oni sami hľadajú nástroje, že ako im pomôcť. Čiže to, čo sa udialo, že máme väčší počet detí, mladých ľudí, ktorí sa necítia úplne OK v rámci svojej duševnej pohody, ale máme aj väčší počet uh, ich rovestníkov, ktorí sú všímavejší na tú nepohodu. Asi tento trend, keď by len rád narastal, <laughs> budeme to všetci potrebovať. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem, krásny deň prajem.